ideme dneska... Dobre, ideme dneska otvoriť ranket. Dobre, otvárame. Dobre, čo nám padne? Sprej. Tak nič. Dobre. Takže... ideme si zahrať ešte ranket. A skúsime. Dobre, knockout. Máme. Vyberiem si Shelly, teda Ems. No. Čakám. Dobre, ideme. Jaja, je tu nejaké jaja. A to skin má. Ale je spravené zabiť, takže... to Ems. Rip. Rip 1. To môžem použiť ultinu. Dobre, všetci sú tu. Takže to je jasné, že sme to takové vyhrali. Dobre. Ja som si myslel, že to je to. Dobre, vyhrali sme toto kolo. A ideme na druhé. Dobre, tohto môžeme zabiť. Počkaj, poď sem, áno, dík. Nie? Počkaj. Dobre, tak nič, tak nie dík. Ale musí sa mi nabíje sa mi ultina. Dobre, musím útočiť, aby sa mi nabila ultina. No to bude. Nabila sa mi ultina. Nechci, že môžeš chodiť cez potok. Neviem. Keď toto vyhráme, tak nejdeme ďalšie. A keď toto vyhráme, tak prehráme. Keď toto prehráme, ideme ďalšie. Tak to sme vyhrali. Mi je jasné. Toto ešte pomohol nám. Je to parok v ruke. Yes, vyhrali sme. Dobre. Skúsime získať šedý ranket. Skúsime ho získať. Dobre. Dobre, už to vybruje. Dobre. Dám si Ems. Dám. OK. Takže ideme. Dobre, čo tu má? A tu tohoto typka, tohoto a tohoto. Dobre. Ideme. Dobre, toto je. Dobre, ne. Zabili sa za navzájom. Dobre. Hlavne teraz nech mi nevolá, že teraz nemôžem. Ne, nechaj ma tak. Nechaj ma zatiaľ tak. OK. Dobre, on som... Dobre, takže sme prehrali. Skúsime druhé. Budem sa niekam schovávať.
Ale ideme. Dobre. To je Edgar, to je na blízko. Dobre. Poď dopreč. Dobre, ne. Som tu jediný. Dobre, nevadí. Mohol som sa hýbať, nevadí. Takže ideme ďalšie a skúsime do šedého. To sú ešte tak 3 hry vyhrať. No, okej. Bonuty. To je niečo iné? Ani. Grif, to je grif. Dobre. OK. Dobre. A musíme rýchlo ísť. To je Leon, to som ani nevidel. Ja som myslel, že to je Nita. Dobre. Nevolaj mi. Prepáčte, že mi zvolá. To typek môj. Dobre. Z našej skupiny. Vyzývam teraz skupinu. Nie. Jaj? Čo? Vlastne my ho musíme zabíjať. To není hento. To nefunguje hento. A prehrávame. Musíme vyhrať. Dobre. Yes? Ne yes. To mi bolo blízko toho. Musím to aspoň rád svietnúť. Nech mám ultinu. Ja viem, že sa sem skoval. Hej. Čo? Nevadí, ideme zase. A minus 0, to je dobré. Radšej nič ako minus nič. Ale kam sa? Tu? Tvojtera. Dobre. Dobre, Jennyho a skúsim. Hood, Cap a toto. Chcem krátke mená. Dobre. Ktoré je... To je dobré, že hneď toto má pár typkov. Dobre, som to pochvala, nevadí. Dobre. Tady je nám Shelly. To prdeli. To jak? Jsem chtěla. Ne, to prdeli. Pridali jsme to. Je silver. Oh yes.
Budem šedý. Dobre, a ideme otvoriť. Čo tu máme? Dve veci. Dobre. Ale ja sa chcem toto kúknúť. Ok. Nie, to je iba Stardopa, to nie je Legendary Stardopa. Dobre, Super Rare. 100 coinov, môže byť. Ranked, ukáž. 100 blingov, neviem na čo sú blingy. Akože fakt. Neviem na čo sú blingy. Akože dobré veci nám spadli. A ja si idem upgradeovať Bibi. Idem si upgradeovať Bibi. Yes. Upgradeujem na 6 power. Dobre, to je jedno, koho si dám, lebo idem hrať ranked. Už iba raz. Posledný krát. Počkaj. Tu mám tu Bibi. Ešte Bibi by som si mohol upgradenúť. To by bolo dobré. Skúsim Edgara. Edgara som nebal. Toto je dobré. Toto je dobré. Dobre. Bravo hokej, to je strašne zlé. Bravo hokej, prečo práve bravo hokej? Skúsime ísť dať, aby sme mali ďalší darček. Dobre, budeme urobiť ultinu, to nič. Ne. Dobre, máme jeden gól. Musíme dať údur, musí nám... To rýchlo vyhrali, nevadí. Ja, viac gólov musia mať. Som myslel, že iba 2. Ne, do prdele. Nie, tak 3 toto musia mať. Minus 10, čo? Dobre. A teraz ideme stať solo. A ideme skúsiť tú Bibi. Barley. A upgradenem si. Nemôžem. Dobre. 5000. Tu budem Broka. Protočka. Prenka. Dobre. Dobre, hokej. Hokej. Máme solo. Solo. Yes. Okay. Hokej. Dobre, som hneď pri strede, skoro. Ale dobre, si nechytíte. Start. Bravo Stars. Bravo Stars. Emir. Potem. Nevadí. Dobre. Takže idem toto. Dobre. A už si zahráme 4 krát a ideme. Dobre. Otvárať. Diamantový. Počkej.
Necháme, tak jsem povedal. Necháš tak? Ok, tak smrt. Dobře, tak já jsem mohl. Bývá jsme byli prvý, vadí. A čo viem, v druhom kole možno zabijem 2 ľudí. Ale sa to skráti, dobre. Idem, a mi nevadí, že hovorím. A môžem hlasnejšie hovoriť? Dobre, už môžem hlasnejšie hovoriť. Ne. Ne. S nikým? S telefónom. S fanúšikmi. Poďte, smrť. Aha. To je ten, čo sa tam točí. Takže si ma dá tam, to je tam. Hej, si ma vyzvať, to čo? Ne. Dobre. Dobre, som 6. Zabil som niekoho vlastne. Nie. Dobre, okej.
Nevadí? Nevadí? Dobre. Ešte možno dve, tri možno. A otvoríme si Star Dropu. Možno. Dobre, musíme niekoho zabiť. Som si myslel, že to je môj teammate. Diamantový. Okay. Nechcem strašne friend, akože. Slova. Prosím. Nerobinkaj. Jej, mám frenda. Nevadí? A ja aj nikoho som nezabil, nevadí? Nevadí. Možno dostanem ďalšieho brawlera. Dobrý skin. Dobrý má skin. Nezalezne. Čakaj. Nerobinkaj. Nevadí. Dobre, ale neviem, či som dal jeden kill. Ukáž, kúknem sa. Ne, iba dosť pohárikov som dal. OK. Čakám. Koľko dáme ešte killov? Či by som chcel mať kill? No. Čakám. Dobre. Skúsim, že či môžem ho mať za frenda. Chcem mať za frenda. Nechceš? Haha, eko. Bolo eko, veľké. Dobre. Neviem, koľko som zabil. Tu je kód. Tu je zima. Tu je zima.
Nevadí. Tretí. Dobre, posledný kill a končíme. OK. OK. Skúsim niekoho zabiť. Idem do... Skúsim zabiť niekoho odtiaľto. Teba zabijem. Skúsim ťa zabiť. Poď sem. Dobre. Poď prečo. No, zmenil som názor. L. Ja som L. Dobre. Dobre, idem. OK. A pekný skin má tá šelina. Vy tu máte takto. Tak. Ja len to chcel iba pustiť. Dobre. Ale dosť akože to vyberá životov. Dobre, ale keď dáme posled. Skill. Dobre. Tak toto už musím posled. Nevadí. Ale mám... Myslíš to vážne, že tu chceš v tejto posteli spať spolu so mnou? Ale máš tu kopec iných izieb. A navyše sme tu sami. No a ja to stále nerozumiem. Prečo chceš tak veľmi spať v partnerom, čo spávam? Dobre. Ešte sa mi nevypol nahrávanie, aj to je dobre. Dobre. A ideme otvárať možno? 69 pohárikov. Dobre, tak berem si bola. Nového bravlera. Screenshotnem si. Okay. Mám bow. Dobre, rare bravler. Brock. OK, takže čau. Takže